Teraz to bude o takých naozaj, že insightoch pre marketérov. Ja som nejak v marketingu nejakých 10 rokov a stala sa nám taká veľmi zvláštna vec, ktorú vám teraz ukážem. Ďalšie 3 slajdy sa nám stali, že behom mesiaca a potom si myslíme, že prečo, taká úplne, že halus. Napísal u nás japonský papierový časopis. Že papierový časopis, ktorý si kúpite v Tokiu, si vypýtal povolenie, že chceme napísať vašej agentúre a chceme napísať 5 strán. A práce, ktoré si vybrali, mali niečo spoločné s tým, že sa nám ozval tiež britský magazín, ktorý tiež urobí s nami veľké interview a napísal o nás tiež nejakých, 6 strán. A potom sa nám ešte ozval Forbes, že nás teraz vyžrebovali a že teda budeme prvou reklamnou agentúrou na titulke Forbes. A úplne, že halu sa stala, no nechápeme doteraz. Ale čo tie všetky ako keby veci spájalo a prečo vlastne sa nám ozvali behom jedného mesiaca 3 médiá, bola práve táto myšlienka. Zistili proste, že naše kampane sú spájané s tým, že ako keby nepozeráme na marketing cez produkty, ale pozeráme na marketing cez consumer insighty. Proste predtým, ako niečo spustíme, tak strašne veľa sedíme so zákazníkmi, hľadáme niečo, čo by ich, nielen, že by sme ich informovali, ale niečo, čo zmení ich správanie. Aby som povedal úplne, že najjednoduchší príklad, tak napríklad, že víno. Toto nie je naša kampaň, ale je to presne príklad toho, že čo mení správanie konzumenta. Ak si kúpujete víno, tak možno poznáte túto značku Lafite. A čo sa stalo proste? Zrazu im sa začali rapidne zvyšovať predaje. A netušili prečo. A urobili jednu malinkú zmenu. Na tú svoju fľašu dali takýto znak. Bolo to, že 8. Čínska 8. Len proste to vyskúšali, nevedeli, že sa bude diať, lebo to bol ročník proste 2008. Ale stalo sa to, že keď tomuto malinkému nechtiac insightu spôsobili absolútny boom, lebo v Číne sa toto víno stalo symbolom, ja ti darujem rešpekt a darujem ti to, aby sa tebe darilo do konca života, lebo 8 je niečo, čomu oni veria, že prináša šťastie. Jeden malinký rozdiel a spôsobil to absolútne rekordné predaje a teraz sa stalo z toho to, že vy dokonca, keď si objednáte toto víno v reštaurácii, tak prázdna fľaša stojí $600 a preto tí ľudia, ktorí si ho objednávajú v Číne, ho nechajú pred sebou rozbiť. Z vína sa stal symbol úspechu, vďaka proste malinkej zmene dodania 8 a tu vidíte, že asi úplne nie je náhoda, že olympiáda v Pekingu začínala o 8.8.2008. Takže to je naozaj fenomén, že čo malinké spravíte, nejaký malý consumer insight a zmeníte strašne veľa. Takže insightom môžete prekonávať aj problém pôvodu. Predávate nejaký produkt, nikto ho nechce, lebo má nejaký problém. Kto z vás už niekedy jedol, že čínsky egreš, Chinese gooseberry? Je to ovocie, ktorý každý z vás pozná? Výborne. Takže som prekvapený, lebo je to kiwi. Ale čo sa stalo? Bol to čínsky egreš. Ešte pred rokom 1960 to bol čínsky egreš, ktorý mal proste problém. Ľudia si ho nechceli kupovať, lebo bol z Číny. Čo robil marketer, ktorý ho distribuoval? Musel vymyslieť príbeh, že musí byť z inej krajiny a našiel si krajinu, ktorá s ním v podstate nemá nič spoločné, pretože najväčší aktuálne pestovateľ kiwi je vlastne Taliansko, ale vymysleli, že to bude akože kiwi. Že to je proste že sexy, aby to bolo že Nový Zéland, aby to bolo Austrália, že to bude také niečo iné. Názov kiwi je absolútne vymyslený, nemá s týmto teritoriom nič spoločné, je to marketingový názov, aby proste získali pozornosť. Insightom môžete prekonať aj problém chuti. Ak máte doma deti, tak ste si možno všimli, že proste že nechcú jesť také rôzne veci, ako je mrkva, alebo proste takéto nejaké úplne čudné veci. A znovu marketeri sa zamysleli s vecami, ako zvýšiť konzumovanie mrkvy. A prišli na malý trik. Musia spraviť z tej mrkvy cool predmet. Niečo, čo ako keby vám niečo dá, nejaký benefit, nejak to zmení. A premenovali mrkvu na X-Ray Vision Carrots. Deti sa išli pošliepať, aby mali X-Ray Vision Carrots a v jedálniach, kde proste tie tety vám dávajú tie obedy a jednotka, dvojka, keď toto premenovali, tak zdvojnásobili to, že deti si pýtali mrkvu. Deti si pýtali mrkvu a jedli mrkvu, čo bolo úplne že neuveriteľné. Takže dokázali znovu nielen, že lebo čo by robil klasický marketer? Máme tu mrkvu, aké má mrkva benefity? Budete dobre vidieť a tak ďalej. Nuda. X-Ray Vision Carrots, to je ten marketing, nájdete insight, čo deti proste chcú a čo ich ovplyvňuje. Pred každou kampaňou sa snažíme nájsť, nie je tam samozrejme mrkvu a takéto insighty, a naozaj to, čo je v tej spoločnosti aktuálne, čo je hýbateľom tej spoločnosti. Toto sú také aktuálne trendy, ktoré sú, myslím, že teraz aktuálne veľmi výrazné aj v Čechách.
A kríza spôsobila to, že napríklad v Čechách ľudia začali trošku aj šetriť a tak ďalej, ale hlavne začali si na Slovensku kúpovať drahšie produkty, lebo chcú naozaj niečo, čo je antitrend k masovému konzumu, čo je lokálne, poctivé. Určite ste si všimli aj vy v Čechách, že naozaj strašne veľa zrazu všetko je poctivé. A nielen ľudia, čo majú fúzy a bradu, kupujú tie poctivé veci, ale naozaj ešte aj veľké supermarkety zrazu poctivé a majú takéto ozdobné písmo a všetko je čerstvé, zrazu zázračné a tak ďalej. Takže sú to trendy, ktoré sú nadkulturálne a ktoré sa dajú využiť. A dokonca sa dajú využiť, keď máte nejaký e-shop s oblečením. Ukážeme si príklad, ktorý je úplne že fantastický. Na základe takéhoto kultúrneho trendu dokázali zmeniť vnímanie napríklad trička. Možno poznáte obchod Everlane, ale čo možno neviete, to, že táto dievčina je dizajnérka Everlaneu. Všetko, čo na tej stránke dizajnuje ona. Ten mesačný obrad majú revenue majú $450,000, majú 4,000 nových zákazníkov týždenne. E-shop s oblečením. Dievčina, ktorá to dizajnuje. A oni našli proste consumer insight, nešli po tom, že oblečenie, budete fashion, budete cool a tak ďalej. Našli niečo úplne iné, našli, že transparentnosť. A príbeh Everlane je o totálnej transparentnosti. Zverejňujú, skadiaľ to je, čo to je, koľko vyplatili tomu človeku, koľko dostal peniazy tém dodávke, koľko dostala tá štička, kde sa to šije a tak ďalej. Komplet zverejňa ešte aj proces nielen výroby, ale aj proces distribúcie tých financií, ktoré vy im zaplatíte. Znovu, mesačné revenue $450,000, 4,000 nových zákazníkov týždenne, vďaka absolútnej transparentnosti a vďaka príbehu, ktorý naozaj bojuje proti tomu, čo teraz proste mnohým vadí, a to je to, že my žijeme bohato preto, lebo tí chudobní sú niekde úplne inde a my ako keby, že zdierame. Takže, aký bol produktový insight? Klasický marketingový. Kúpte si Everlane, proste budete vyzerať skvelo, ale consumer insight je cítiť sa skvelo. Vyzerať skvelo versus cítiť sa skvelo. Takže s týmto produktom sa cítite dobre, pretože viete, že je proste férový. Zmena používania produktov. Takže tu sme si povedali, že ako sa úplne že zmenil celý e-shop, zmenil svoj príbeh. A teraz si ukážeme jeden náš príklad. Prišiel nami mladý chalan, ktorý vymyslel svoju kávu, predávali ju cez e-shop, teda predávali ju cez internet. A tiež potreboval nájsť tej káve nejaký nový príbeh. Lebo však kávy sú väčšinou o tom, že proste ráno vám to dá facku. A že to je taký klasický príbeh kávy, že, alebo župany, alebo bonding, že všetci sa tešia, pijú kávu a tak ďalej. Je to také že klasické, hej? Ale zamysleli sme sa, že kto ešte pije kávu, respektíve, že kto by tak ešte mohol piť kávu. A našli sme takúto skupinku ľudí, nie konkrétne týchto sú stiahnutí z internetu, ale ľudí, ktorí možno žijú iný život. Nežijú možno ranný život, žijú iný život. A teraz sme veľký experiment, či sa spustí video. Výborne. V noci prestanú jazdiť autá. V noci prestanú chodiť maily. V noci prestanú zvoniť telefóny. V noci prestane šumieť ulica. V noci prestanú pribúdať statusy. V noci nikto nebúcha. Nikto nič neopravuje. Nikto nič neprenáša. Nikto sa neháda. V noci sa nepracuje. V noci sa tvorí. Power Coffee. Takže v noci sa nepracuje, v noci sa tvorí a vďaka tomuto sme oslovili úplne nových konzumentov kávy. Boli to ľudia, ktorí naozaj na večer sa bávali dať kávu, lebo proste makali a niekto im povedal, že nebudeš spať, ale oni nechcú spať. Oni chcú makať. To sú ľudia presne ako, podľa mňa, ako sme my tu že je piatok po obede a proste my sme v nejakej sále a proste, ako chápete, že pracujeme v podstate, aj keď už sme nemohli, hej? Či vlastne štvrtok je? Nie, štvrtok je ešte len. A potom sú tu ľudia, ktorí nevedia, aký je deň, to je úplne ešte horšie, že? hej, ale to je tvrdá realita a tak, však viete, ako, no dobre. Takže, vďaka tomuto Consumer Insightu sme dokážali naozaj ísť úplne, že
presne k tomu spotrebiteľovi a stali sa z nich fanúšikovia, lebo videli, že ježiš, oni žijú môjim životom. Ja som takýto istý. A zrazu táto značka, malá slovenská, proste mini káva, zrazu je v Nemecku, ozvali sa z Británie a tak ďalej, distribuje sa. Teraz, keď som išiel autom sem, ja som práve teraz dobil 50 minútami, tak proste sme to riešili ešte cez telefóny, že čo s tým ďalej, že je to nejaké príliš úspešné, že... Takže také tie zlaté problémy, takže paradička. Ďalší insight, ktorý sme dlhé roky sa snažili naozaj pretlačiť medzi klientami a boli sme považovaní za snílko a za niekoho, kto čo, aké je to možné, že čo vám šíbe, myslím, že nám bude už absolútne jasný teraz a to je ten, že naozaj YouTube celebrity, internetové celebrity sú oveľa významnejšie pre váš marketing ako televízne celebrity. Je tam niekoľko rozdielov a to je to, že sú prirodzené pre online prostredie, majú svoje online kanály, takže oni nie sú len celebrity, oni sú médium. Doteraz to fungovalo tak, že sme museli kúpiť celebritu a potom sme kupovali médium a to sme spájali dokopy. Tá nová paradigma je, že máme celebrity lomeno médium. Je to niečo úplne nové, s čím mnohé mediálne agentúry nerátali, sú z toho zúfale. Zrazu potrebujete proste človeka, vytvoriť okolo neho príbeh a viete tam proste zrazu robiť oveľa zaujímavejšie veci ako doteraz. No a kampaň na tom postavili, ktorú podľa mňa mnohí z vás zachytili a teraz budete možno vedieť, že koho nenávidieť za ňu, je Darcy Fofolu. No, takže obrovský rešpekt klientovi, že sme ho prehovorili k tomu a sám sa rozhodol ísť do toho, že samozrejme Stefan, celebrita v USA, má 1 000 000 followerov na Instagrame a že prečo by ho mali akože by Češi brať a prečo by to akože malo byť, že super a tak ďalej. A my sme vedeli proste, že už to bola skupinka na Facebooku, že 80 000 fanúšikov Stefana v Čechách. Takže vedeli sme, že malinká skupinka ľudí ho pozná a to je takéto podhubie a vymysleli sme si nový termín, ktorý sa volá, že spätný teasing. A spätný teasing funguje tak, že keď sme prišli prvý s kampaňou so Stevenom, s internetovou celebritou, tak vlastne všetko, čo on nakumuloval doteraz, všetky tie fotky a všetky tie jeho videá, sme si vlastne privlastnili ešte aj spätne. A za ne sme neplatili. Je to úžasná príležitosť naozaj, keď budete prvý, výrazne si nejakú celebritu privlastníte, že vlastne vám patrí ešte aj to, čo bolo predtým, ľudia to objavujú. A čo je absolútne fantastické, aké mnohí majú pocit, že to nemôže to fungovať, že on je nejaký pes a nejaká fofola a tak ďalej. Aktuálne to má 13 miliónov videní za 2,5 týždňa, kampaň je v štvrtine, to ešte sa tešte tí, ktorí že ste fanúšikovia trošku, aspoň, že ešte príde nových exekúcií ďalších spotov. Ale prečo to vlastne funguje? Funguje to preto, lebo to nie je, že celebrita, ktorá odporúča produkt, je to celebrita, ktorá má nejaký svoj okolo seba, nejaký ekosystém, ale hlavne je tam to Darcy Fofolu, to znamená, je tam nejaká šušľavá reč, ktorú môžete ďalej komunikovať a ďalej sa s ňou hrať. Takže je tam produkt. V slogane je produkt. Väčšinou máte slogany alebo vtipné hlášky v reklamách, hlavne v Čechách sú absolútne zbožňované hlášky v reklamách, ale tie hlášky sa potom presúvajú medzi ľuďmi, ale neobsahujú nič o produkte. Je to len proste nejaký fór. A preto my sme naozaj sedeli dlhé týždne na to, že ako urobiť to, aby keď sa už niečo bude šíriť v tej populácii, aby tam bol ten produkt a hlavne, aby to bol call to action, ktorý vyzýva k kúpe tomu produktu a vznikol Darcy Fofolu. Akokoľvek to vlastne že nelogické, že prečo nepovie, že Daffy a vlastne, že Kofolu by malo byť, že K a tak ďalej. Tak naše prvé pravidlo, keď my sme robili, že pravidlá pre Fofolu kampaň bolo, že neexistujú pravidlá. Proste prvá vec je, akože kašle na to. A však ten pes rozpráva, to nikto nerieši. Hej, že to je tá absurdita, to je ako keby takej tej že chcete mať vo všetkom logiku, ale to je blbosť. Tá marketing nepracuje na logike, marketing pracuje na emóciách. A keby sme to proste robili, že klasicky, tak to sa nikdy nestane. Proste ľudia sa fotia so citylightami. Čože? To je akože... Prečo? Takže to sú tie veci, ktoré proste naozaj sú hýbateľmi. Takže ten insight môže byť strašne jednoduchý. Nehovoríme tam o chuti, o energii, o tom, že Kofola je na trhu, už neviem čo, a má novú príchuť a tak ďalej, že ktorá proste chutí takto. Dokonca klient zakázal, že teraz tá merunková príchuť, Ježiš, nedávať tam merunky, nie, stratégia je úplne iná. Takže televízne celebrity ma nebavia, je consumer insight, ktorú sme proste naozaj že našli a použili. Čo je ešte veľmi zaujímavé, je ešte jeden rozdiel medzi celebritami onlineovými a celebritami televíznymi. Ľudia majú pocit, že vlastnia online celebrity. Sú oveľa citlivejší, sú to ich.
majú ako keby, že nevedia pochopiť, že ako to, že ona celebrita hrá v nejakej reklame, keď napríklad klasická televízia môže hrať reklame. Je to veľmi zaujímavý fenomén a určite treba ho využiť, byť na to veľmi pozorný. Využívanie antitrendov. Ďalší fantastický insight. To je presne to, keď vám niekto na konferencii niečo povie, aby ste robili, a vy urobíte presný opak. Napríklad taká klasická Facebook konferencia, kde nejaký týpek povie, že podľa našich social media, neviem, takéto veci, že musíte robiť strašne akože krátšie statusy, potom máte väčší engagement rate a takéto hovadiny. A furt potom každý to isté hovorí a potom, že postujte v nedeľu večer o 8 a potom všetci o 8 večer nedeľu prepostujú. A vo finále sú trendy a potom sú antitrendy a vy čo ako marketer musíte urobiť to, že ak na tej konferencii boli 4 prednášajúci, ktorí hovorili, že statusy majú byť krátke a mám postovať nedeľu večer, tak asi to neurobím, nie? No a robili sme také experimenty a keďže že akože máme mať krátke statusy, tak my sme naschvál urobili, že status, kde sme vložili celú knihu. Máme, že komplet celá kniha, bombác, bola vložená do facebookového statusu a stala sa hitom. Proste, že Martinus je náš klient, už neviem, 5 či koľko rokov. Robíme s ním strašne veľa rôznych vecí a naozaj dali sme celú knihu do Facebook statusu. Samozrejme, nebola to nejaká dejová kniha, lebo však to je ťažko sa čítať, ale boli to nejaké aforizmy a bola to naozaj celá kniha kompletná a tým pádom sme sa odlíšili a prekvapili zákazníkov, čo je veľmi dôležité, neustále prekvapovať. To máte aj v zamestnaní, keď máte nejaký tým ľudí a tak ďalej, dáte im, neviem, že firemné auto, firemný obed a tak ďalej, o 2 týždne to už nefunguje, lebo ste už tam si zvykli. A tým pádom jediné, čo vám ostáva ako marketérom, vlastníkom e-shopov, čokoľvek, čo robíte v živote, je nepravidelne prekvapovať a to je jediná šanca, ako získať tú pozornosť. Takže to je tiež taký ďalší insight, veľmi zaujímavý. Antitrend. Takže trend, ktorý určite poznáte aj vy, idete na dovolenku s rodinou a je zima a teraz vám je tiež zima a teraz tam už tam klikáte do toho telefónu v zime a nefunguje to, už máte studenú ruku a idete s obsom vonka, padne vám to do snehu, neviete, hľadáte to a tak ďalej. Kúpite si rukavice z Číny za 30 korún českých a teraz oni tiež nefungujú, tak celé to je také čudné. A potom kúpite si také normálne rukavice, už fungujú, už to proste ide. No, toto bol nejaký trend. A prišli teraz Vianoce a my sme mali poslať nejaký darček našim klientom a si povedali, že poďme robiť nejaký antitrend. A poslali sme im offline rukavice. Offline rukavice so 100% anti-touch technológiou. Takže sa tešíte, že príde nejaký gadget a vlastne on je to gadget, lebo vás to chráni pred, nemôžete prijať telefonát. Nedajú sa s tým písať SMS-ky. Takže vlastne máte sviatky, ale tá usability napríklad je výborná, keď robíte napríklad že gulu zo snehu, takú tú offline aktivitu, že k tomu sú prispôsobené. Takže znovu bol to obrovský hit, táto vec sa proste šírila v 10 krajinách vo svete, ale my sa z toho tešíme. Dokonca aj v Rusku nepísali. Ďalší insight je veľmi taký zaujímavý, volá sa, že využívanie konzistencie a je to vec, na ktorú sa absolútne zabúda. Keď si pozriete najpopulárnejšie YouTube kanály, tam nie sú nejaké značky, tam sú ľudia, ktorí sú konzistentní. A my sme teraz naozaj rozmýšľali na tom, že Ježišmária, nerobíme stále nejakú halu znovu, poďme robiť niečo konzistentné. A ako prvé vznikla táto kampaň, ktorú verím, že poznáte. This is the success story of PhotoBrick, a unique piece of photo equipment from Olympus. Our mission was to get the attention of photography lovers and professional photojournalists. For years, Olympus was sending them news and test cameras. How to change articles about camera features to articles about one simple message. One day, they got this video. Když jsme na trh uvedli fotoaparáty Olympus Pen a OMD, které mají kvalitu zrcadlovky, ale rozměry a váhu kompaktu, věděli jsme, že pro mnohé to bude šok. Naším řešením je fotocihla. Revoluční fotopříslušenství, které dodá fotoaparátům Olympus Pen a OMD těžkou váhu a nepraktičnost, na kterou jste zvyklí. Navíc v designovém provedení se stylovými popruhy. We added PhotoBrick to the Olympus portfolio. Photography lovers could test PhotoBrick in Olympus stores. The response was fantastic. Unique photo equipment was featured on every photography-oriented website and forum in the Czech Republic. We reached 9K and even forums of competitors. After a few weeks, Olympus broached the topic again and added PhotoBrick to the official eShop. Yes, you could buy it. What is the conclusive proof of success?
Olympus is thinking about running the small local campaign on a global scale. Photo Brick for Olympus OMD and PEN, the quality of a DSLR, now the weight of a DSLR. No a marketingový riaditeľ vlastne nepovedal svojim šéfom vo svete, že také niečo ideme spraviť a riskovali strašne veľa. A naozaj vznikol krásny offlineový multisymbol, proste tehla, ktorá je vlastne základom online kampane. To je na tomto krásne, nepotrebujete nejakú že aplikáciu, ktorá neviem, čo robí, ale skutočne je to proste multisymbol. Takže produkt Insight by bol, že je to malé, ale Consumer Insight neviem, aké je to malé. Tak je to takto malé, takže musíme to proste spraviť. A tá konzistencia potom pokračuje samozrejme ďalej, že keďže to bol to obrovský úspech, tak potom vznikol Fotogrill, to keď máte problém, že fotíte jedlo a výchlad nemám, viete, že fotomajak, potom boli, že pomocou zrkadlovkárovi masáže pre tých, ktorí boli a tak ďalej. Takže vzniklo strašne veľa vecí, ale čo je úplne že super, už sme boli takí odvážni to poslať do Japonska, že hej šéf japonský, že robili sme toto a tu sú výsledky. Fotoaparáty, celé portfólio, náraz predaja o 30%, vybrané modely, ktoré boli v reklame, náraz predaja o 70%. A zrazu sme zistili, že sme asi jedni z mála na svete v rámci portfólia Olympus agentúr, alebo vôbec, že krajín, kde to naozaj začalo brutálne fungovať. Tak japonský CEO prišiel za nami, aby sa presvedčil, že ako to robíme ten marketing od tých fotoaparátov, keď vlastne oni tam dávajú Nicolasa Cagea, ktorý povie Olympus. A bol šokovaný, že dá sa robiť aj inak, čo úplne, že čo. A my teda takí, že tak teraz ako získame nejaký väčší budget a že nám to ide, že nám verte a tak ďalej. A on povedal v tej japonštine, že nie, vy ste dobrí preto, lebo máte také malé budžety. Takže shit happens, priatelia, ako môžeme sa akorát baviť o tom, že aké to je super video, ale väčšina agentúr sú naozaj investori svojich klientov. Čo je dôležité, že tieto kampane generujú content, ktorý je že native, dá sa okolo toho proste distribuovať content, množstvo ďalších vecí, lebo sú konzistentné. Takže keď si pozrite YouTube, to, čo tam funguje, je tá konzistencia. Teším sa, poznám charakter sa opakuje, to, čo robím, ma baví a vidím aj 1500 diel toho istého, trošku inak ostávam. A je to proste konzistentné. To je veľké poučenie pre nás, aby sme nevymýšľali stále nejaké nové halúze, ale trošku ostali proste. Hurá, nákup namiesto nákup. Toto je taká jedna z najhalúznejších kampaní, ktoré určite ste podľa mňa videli, sme robili pre Martinu, že antistresovú ovcu. A to je tiež také, že zadanie, že ako zvýšiť predaj kníh o neviem, XY %. A my, že dajme tam ovcu a ľudia budú môcť hladkať. Že čo? A bolo to 3 roky po sebe, proste to bola najúspešnejšia konverzná predaná kampaň, keď ľudia ako pred Vianocami sa mohli ukloniť s antistresovou ovečkou. Ona mala také rôzne miesta, kde akože si mohli pohľadkať a niektoré nemá rada, niektoré mala rada, chápeme sa, hej, že ako, a tak. A ľudia tam proste chodili a potom toto nejaké starý screenshot, tam boli že stovky tisíc ľudí a tak ďalej, takže bolo také šialené a fungovalo to. Takže, ale čo je dôležité, že naozaj, že z posolstva šetrite, lebo to naozaj bolo ošetrenie, získajte kupón na 5 eur zľavu a tak ďalej, to bolo šetrite si nervy a bolo to spojenie racionálneho posolstva, šetrite peniaze, emocionálneho posolstva, šetrite si nervy dokopy, zaujímavá exekúcia, prekapili sme a ľudia sú z toho úplne že prepnutí. Posledná vec, ktorú asi stihneme, je tiež e-shopová kampaň pre Martinus, ktorá má krásny insight a možno bude fungovať video.
Ja som strašne rád, že naozaj, že e-shopy nemajú byť len o cene. Ten Everlyn príklad, oni nikdy nerobia zľavové akcie a keď je Black Friday, tak oni vypnú e-shop. Nikdy zľava. A ja strašne verím naozaj to, že vy získate oveľa viac, keď budete mať, že nikdy zľava a skôr budete, je to náročnejšie, ťažšie a tak ďalej, ale skôr budete ľudí prekvapovať a mixovať tie rácio a emócie dokopy. A keďže mne už minul čas a teraz neviem, že či ako ešte môžem niečo povedať, či? Posledné ešte dáme niečo ešte? Dobre, tak posledná vec a one, úplne, že rytmus, hej? Brutálne sa sme mali. Sme rozmýšľali, že naozaj, že kto je populárnejší ako rytmus. Zistili sme, že pre decka je to telefón. A máme klienta Tatrabanku už asi 5 rokov a našou úlohou bolo zvýšiť počtu otvárania účtov medzi mladými ľuďmi v banke, ktorú oni nepoznali. Normálne, keď boli, že sa opýtali, že čo je Tatrabanka, tak im nenapadlo, že v tom názve je odpoveď. Že Tatrabanka, čo to je? Poisťovňa? Nie. Fakt, toto bola absolútna realita, nevymýšľam si proste, že úplne že katastrofálny stav vnímania ako keby tej značky medzi tou cieľovou skupinou v rámci tých študentov. No a toto bol druhý ročník kampane, keď sme launchili, že Rytmus Phone. A to bola strašná halúz, lebo samozrejme každý chce Rytmus Phone, to video preskočíme, to stihli. A všetci o tom písali a zrazu sme získali, že 50,000 mailov za 2 týždne ľudí, ktorých proste strašne chcú Rytmus Phone. A potom sme ho predstavili a reálne bol to simulácia telefónu, alebo keď si otvorili svoj telefón, tam si našli svoj Rytmusa a vy ste vlastne písali s Rytmusom v čete. Tá celá kampaň sa odohrávala v čete, kde Rytmus dával deckám úlohy, aby si kúpili, neviem, Illuminát pizzu, aby zaplatili kurz angličtiny a tak ďalej. A každým ako keby levelom sa učili používať produkty Tatrabanky, ale vo svete mladých ľudí a s Rytmusom ako kamošom, ktorým tam proste dával úlohy, dávali mu otázky a tak ďalej. A proste, že úplne, že halus to bola najväčšia. Ukážeme si ešte, že museli ísť do galérie. Samozrejme, Rytmus dal rôzne gify. Ale čo je úplne že najlepšie, že decká mu poslali 4 milióny správ. My sme totiž spravili, že Rytmus bota. My sme nasimulovali robotického, neviem, my sme vlastne prešli Turingovým testom, lebo decká si mysleli, že četujú so skutočným Rytmusom. My sme predtým sedeli s tými deťmi a sme sa ich pýtali, čo by si sa opýtal Rytmusa, čo ťa zaujíma a tak ďalej a tak ďalej. A to všetko sme dávali do počítača. Takže oni, keď sa napísali, že neverím ti, že si skutočný, kde práve si, tak my sme odpovedali naozaj, kde práve v tej chvíli bol. Keď sa opýtali, koľko je hodín, odpovedal presne čas. Ráno boli odpovede iné, na obed boli odpovede iné, večer boli odpovede iné, podľa toho naozaj, čo on robil. Keď sa opýtali, že ako sa má dara, odpovedal, ako sa má práve dara. Proste sme urobili, akumulovali sme naozaj simulátor Rytmusa a dá sa to však, to je neuveriteľné. A tým pádom to proste fungovalo, takže my sme otvorili 40,000 účtov za 2 roky. Nových účtov, funkčných klientov, ktorí nie, že prišli, odišli, ktorí ostali. Pretože si prešli celým tým procesom a nechtiac sa naučili, že čo je to banka a nechtiac sa naučili používať internet banking a takéto ďalšie veci, lebo ich proste Rytmus tým predviedol a najvyššie komunikovali cez telefón. Jediný ako keby nástroj, ktorému dôverujú, veria, majú spia pri tom, riešia to proste telefón. Takže tá kampaň niekedy nepotrebuje veľkú microsite a potom to akože zmenšujeme. Niekedy stačí chat do telefónu, aby to bola kampaň. No, a posledný slajd. Nepoužívajte marketing len na to, aby ste informovali. Nepýtajte sa, aký benefit má produkt, ale aký benefit má vaša komunikácia. Ja vám želám veľa šťastia a ďakujem pekne. Michal Pastier. Fofolu jsem nenašel vzadu. Tak jenom takhle. Super. Takže máme... Nedolejzejte za Slovákem, nechte toho. Tak, máme spousty otázek. Jak získáváte customer insights? Platíte si focus groups nebo využíváte vlastní zdroje? Kamarádi, rodina a td. Aj. Eurobarometer sú TNS sa výskumy, stretávame sa s konzumentami. Je to kombinácia. Niekedy to naozaj môže byť presne o tom, že v prípade Rytmusa sme zobrali proste malých súrodencov našich kolegov a z nich sme spravili focus grupu. Takže to je... Treba sa pýtať, ako to je na tom najkrajšie, že vlastne vašou úlohou ako človeka marketingu nie je tam dávať ten svoj názor, ale pomôcť pretaviť ten názor tej vašej celovej skupiny, aby sa proste stretol vonka, takže... Super.
Další otázka, Danka. Ako vznikol názov vašej firmy? Dobre, tak teraz budete počuť pravdu, asi jedný z mála, že už to môžem po tých 5 rokoch povedať. Názov sa mi prisnil a potom som mal problém s tým, že vlastne nikto nevedel, čo to znamená a každý sa ma to pýtal. A potom sme našli vyslovene, že v slovníku, že v jazyku Zulu znamená zhala a gúza, tvoriť a upozorňovať. Co? Takže, ale sme to prišli asi 3 týždne potom, keď sa nás už každý pýtal a my už každý nie to je tajomstvo. My sme fakt nevedeli, čo to znamená, takže. Ale to ešte možno poviem, že toto je strašne dôležitá vec, lebo to je unikátne slovo. Tým pádom my vieme, čo sa o nás píše. Keď sú nejaké mentions na Instagrame, Facebooku a tak ďalej. To se to googluje, co? To se to treba googluje. to googliť a tak ďalej. Tak my proste vieme, že to znamená u nás, lebo kto by mal taký názov? Však to nie je normálne. Dáte do Google Darkside a je tam milion věcí o blbostech, že jo? Presne Ale dáte tak, do Google presne Zaragoza, jo? A je to. V jakých médiích běželo video na kávu? A v médiách bolo to iba pre internet. To znamená, že naša celová skupina bola na internete, bol to absolútny low cost. Tam si videli takú jednu celebritu, že Saifa, tak aby si vedeli, že ako on tam hral v tom videu, keďže neboli peniaze na budget, tak vlastne majiteľ tej kávy išiel na maratón a dobehol toho Saifu, tú celebritu, a vlastne on ako na ňo bežal, tak sa predstavil a on ho prehovoril, nehrá v tom spote. Takže to bol asi taký low cost, ale vyšlo to, akože chvála Bohu. Takže my sme verili v tom, že raz sa nám to vráti o pár rokov, takže taká investícia tiež. Kolik nápadů při vymýšlení kampaní vyhodíte, než se rozhodnete pro ten nejlepší? A já v té otázce cítím i takový podtext, jako kam je vyhazujete, že třeba ten mínus první by ještě mohl být docela dobrý pro nějakou jinou agenturu třeba, jo? Je to strašne ťažké, pretože my sme sa snažili, keď k nám prídu noví ľudia, tak skutočne snažíme sa učiť to, že ak mám nápad, tak si ho musím povedať ako titulku nejakého časopisu, nejakého článku v novinách. Zaujímavá ma takáto titulka, chcem si ten článok prečítať, ak nie, ide preč ten nápad. Generuje obsah, ak nie, ide preč ten nápad. To znamená, skôr osekávame a kam idú, no neviem kam idú do takých folderov, kde proste zomierajú tam postupne tie nápady, tak odchádzajú. Ale raz budú možno retro nápady, to je nejaká retro agentúra, budem vyťahovať staré nápady, takže. Dobře. Vidíte nějaký rozdíl v tom zákazníka reklamou překvapit, tak jak to děláte vy, anebo šokovat, jak to dělal třeba Benetton? Podľa mňa oveľa efektívnejšie, dlhodobejšie je prekvapovať, lebo vy môžete prekvapovať aj pozitívne. Čo ma aspoň ja strašne verím, a to je to, že reklama by mohla ako keby prinášať sociálny, emocionálny alebo racionálny benefit. Šokovanie je veľmi obmedzujúce. To znamená, už tam tie benefity ako nie sú. Lebo ja keď niečo zdieľam pred svojimi priateľmi na Facebooku, tak presne môžem byť v ich očiach odborník, lebo to zdieľam, lebo som to našiel, alebo niekto to akože sa vyzná, alebo je vtipný, lebo ich chcem zabaviť. A to šokovanie to strašne obmedzuje. Takže ako keby z finančného hľadiska, z dlhodobosti nie je ako keby efektívne. A poslední otázka. Prorazila nakonec fotokniha do světa? Áno, je to neuveriteľné. Kúpila ju Británia, Brazília, Amerika a ešte nejakých ďalších 5 krajín už to kúpili. Kúpili to aj Rusi, nemali plno peniazy na zaplatenie. Takže to sú také tie rôzne veci, že stáva sa. Ale sme veľmi radi, že fotocihla ide ďalej. Michal Pastier. Ďakujeme pekne.